Ahojte, volám sa Laura Fučelová, mám 15 rokov. Od malička veľmi rada športujem. Venovala som sa lyžovaniu a plávaniu. V roku 2021 som ako 12-ročná vyhrala olympijský odznak všestrannosti s najvyšším počtom bodov. Moje srdce si však získala moderná gymnastika, ktorej sa venujem od 4 rokov v klube KMG Tania Martin. Pod vedením pani trénerky Tatiany Vasenkovej som sa začala zúčastňovať prvých súťaží doma a v zahraničí. S nimi začali prichádzať aj moje prvé úspechy. V roku 2021 som začala trénovať v klube Eška Ešoge Nitra s pani trénerkou Kilianovou. Na základe dosiahnutých výsledkov som sa stala členkou reprezentačného družstva junioriek. V roku 2023 som sa zúčastnila majstrovstiev sveta junioriek, ktoré sa konali v rumunskom Kluži. Z 59 pretekárok som obsadila 21. miesto v zostave so stuhou a 29. miesto v zostave s loptou. V tom istom roku som sa stala dvojnásobnou majsterkou Slovenska v kuželiach a v stuhe. Tento rok som už v kategórii senioriek a začala som trénovať pod vedením bulharskej trénerky Adely Dimovej. Spoločne sa pripravujeme na blížiace sa majstrovstvá Európy v Budapešti a preto sme privítali možnosť spoločného sústredenia s reprezentantkami Azerbajdžanskej gymnastickej federácie v Centre gymnastických športov Baku. Toto sústredenie bolo síce krátke, ale veľmi ma posunulo vpred. A preto by som tento grant využila na skvalitnenie mojej prípravy a na materiálne využitie. Ďakujem.